Ríže. Fuj, všade tu je všade. Všade to je na vstupu. To je jedno. Lokin, robíme rýžu. Ríže. Máš to nejde, musím to vyriešiť. Ja to dám. Sekunda, iba tak bude. Hej. Dám si dve ryby, lebo som hladný. No, máme to tu. Je finálny projekt. Rybe, z ríže. To dám preč. Dám do mikrovlnke. Otvoríme plynovú komoru. O, zhorelo. Počkaj, ochutnám. O, ešte je vriace úplne. Timmy Turner. Hajky. To dáme tu. A musím si tam toto tu dať. Vieš, čo sa volá? To je fresh, ale po anglicky sa to volá, že Silly Bum. Na to. Neveľa, ale nemálo. Toľko tu stačí. Fú, je to čierne jak Vasio, ale čo už. Otočím to. Thank you. Kde je tá rýža? Tu je, no tu je teda, sorry. Neotvorí sa. Zobereme. Tu je. Ryby. Dve. Cestovine. Toto vypnem. Sem. Tu sú knihy. Rakovina, krčka, materice. Tu mám všetky programy na televízore. Čo tu za clona je tu pri kažote vidím? Hej. Túto mašínu si dávam ja na nohu. Alebo hoci kde mi treba. Také dlhé. Fuck you, man. Fuck you. Poď tak skríňa, vidíš? Tak biela. Tak biela. Tu je One American dollar. A mám tu diesel. Poďme teraz vlasy má. Kaj perico.